Tak s týmto vozom som spokojný. Povedal by som, že viac ako som očakával. V prvom rade je to veľmi pohodlný voz, ktorý nevyžaduje zvláštnu námahu pri jazde. Spomeniem pomerne veľkú priestrannosť za volantom. Riadenie je veľmi dobré, ľahké, presné. Hlučnosť nie je nadmieru veľká a povedal by som, že pri určitých rýchlostiach, najmä väčších rýchlostiach, keď je zaradená 5. rýchlosť, je to veľmi príjemné väzenie. Ja som celkom spokojný a keď by som to mal zhrnúť, ja sa na tom aute rád vozím. Bohužiaľ musím povedať, že som veľmi sklamaný, lebo skoro 10 rokov vlastním 110 R-ku z Kvasín. Najazdil som 220 000 km na nej a dodnes jazdím s tým vozom a som spokojný. Ale bohužiaľ v lete v Rumunsku mi to Rumúni pobabrali a 2 mesiace som mal to auto odstavené a ja potrebujem týždenne jazdiť na služobné cesty do Maďarska, tak som si kúpil tento voz. Sice je poriadne drahší, ako tá R-ka bola, ale od tej doby som mal s týmto autom kalváriu. Jednak dosť ťažko sa zháňala, zohnali sme ju v Komárne. Ako model 86 som si myslel jednak, že to bude mať 5-stupňovú prevodovku. Samozrejme nemá. Dozvedeli sme sa, že je to ako z bratislavskej basky auto. Sice neboli nejaké dobré chýry už o tých autách, ktoré sa tu vyrábajú, ale zaujatý som nebol, nemal som dôvod. Po 3 dňoch trocha napršalo, z auta som mal kúpalisko. Boli spadnuté tieto okná, tie napravili, opravili, ale voda tiekla ďalej. Ešte raz opravili, vraj tam nejaká hadička bola prasknutá. Teda 3-krát opravili to zatekanie, ale tej vody ešte bolo aj minulý týždeň, keď už auto zobrali pracovníci závodu na telefónny dotaz, keď sme volali ako súdruhovi riaditeľovi, veľmi promptne reagoval, auto zobrali aj vrátili, ale bolo aj iných starostí s týmto vozom. Štarter nešiel, tachometer sa pokazil, olej vytiekol a všetko ma asi ani nenapadne, lebo poznámky som si nerobil, ale veľmi veľa nepríjemností som mal s tým vozom a musím povedať, že skoro viac som mal od októbra, keď som to kupoval auto v servise ako doma. Rád by som vám povedal ešte nejaké maličkosti, napríklad všimnite si tieto kolejnice tuna, to sú tak ostré, že som si dvojonohaviz už na nich roztrhal. Potom ďalšia vec, tu keď zapínam motor, štartujem s vozom, zvlášť keď mám povedzme rukavice, nemám nejaké veľké ruky, ale okamžite mi idú stierače. Vidíte? V októbri 85 sme kúpili Škodu Rapid 120. Po skoro 4-mesačnom používaní tohoto auta sme veľmi sklamaní. Nakoľko kúpili sme ho v Komárne, po ceste do Bratislavy sa pokazil tachometer. Ďalší týždeň sa pokazilo kúrenie.